To na čo teraz, Romana, robíš? Na čo teraz umývaš ten stôl? Aj tak budeme na tom o chvíľu jesť, sa to zaprasí. Ježiš, Romana, tak aspoň keď tak choď vyvesiť prádlo alebo umyj okno, hocičo, len ne to teraz. Romana, čo si úplne blbá? Čo to rob? Ti hovorím, aj tak sa to o chvíľu zadrbe celé. Romana, nerieš to, choď robiť niečo iné. Hocičo. Hocičo budeš robiť iné, bude to lepšie, ako čo robíš teraz. Robíš to úplne zbytočne, ti hovorím. Akurát čo míňaš ten sprej, či čo to je. Čo to budeš robiť o hodinu zase? Celý týždeň to nerobíš a teraz to budeš robiť 2-krát za hodinu? To čo robíš? To čo ideš robiť, Romana? To teraz čo ti šíbe? Na čo teraz umývaš toto sklo? Však to si mohla kľudne robiť hocikedy, inokedy, zajtra alebo až potom. Však iné veci treba teraz robiť, Romana. Teraz nezdržuj tým, že robíš teraz tieto dvere. 2 roky ti to nevadilo, že si to neumývala a teraz to robíš? Tak poumývaj aspoň okna na teda skla na oknách, alebo čo, ja neviem. Alebo stôl choď poutierať, alebo poumývať, však ideme zo chvíľu, je špinavý úplne celý. Čo? Romana, počúvaš ma úplne, teraz to proste nerob, robíš to zbytočne. Proste sa normálne nedá proste dohodnúť. A to teraz ako prečo vešaš, Romana? Prečo vešaš teraz? Však potom to vyvesíš, ale teraz treba iné veci urobiť. Však budeme o chvíľu jesť. Tak ja neviem, buď proste... Tak buď prichystaj na stôl, alebo však treba poutierať stôl. Hocičo. Proste nerob teraz toto, treba... Milión iných vecí treba urobiť a ty teraz zrovna vešiaš teraz, keď ideme obedovať? Proste to není normálne, tak si to normálne, mne nevadí, že to robíš, ale si to naplánuj, tak alebo si nemala povedať, že to ja mám vyvesiť. Som doteraz nič nerobil. Prčic. Tak to proste dovešaš potom, tomu sa nič nestane. To tam ešte kľudne môže byť. Jasné. Ty ale proste teraz budeš vešať, ne? Ja to si na čo toto žlté prala? Však to žlté už sa nepoužíva.